Spoločnosť Visicom vám predstavuje mobilné riešenie Hamilton SFA. Systém na automatizáciu a zefektívnenie práce obchodných zástupcov. V období, keď informácie tvoria neoddeliteľnú súčasť existencie spoločnosti, je nutné, aby ste mali k dispozícii nielen nástroj na ich zber a analýzu, ale zároveň umožnili ich efektívne využitie v obchodnom procese. Týmto nástrojom je systém Hamilton SFA. Príprava na obchodné stretnutia je od dnes hračkou. Hamilton poskytne vášmu obchodnému tímu všetky potrebné informácie a dáta o vašich klientoch, a to kdekoľvek a kedykoľvek. Stačí použiť Hamilton. Mobilní užívatelia pracujú so systémom Hamilton Front-End, ktorý je vytvorený na báze vreckových počítačov. Je založený na jednoduchosti ovládania a svojou podstatou uľahčuje prácu so zákazníkmi. Nachádzajú sa tu moduly pre prácu s produktmi, zákazníkmi, ale rovnako aj kniha jazd a nákladov. Začatím návštevy má užívateľ možnosť vykonávať preddefinované činnosti, ako napríklad zber objednávok a formulárov, alebo vykonať monitoring našich a konkurenčných výrobkov. Dôležitou súčasťou systému Hamilton je synchronizácia. Spustením synchronizácie sa začne proces, počas ktorého sa zozbierané dáta pomocou komunikačnej technológie GPRS spoločnosti Orange Slovensko obojstranne prenesú na server do centrály. Pri prenose dát je presne určené cieľové miesto, kde sa dáta posielajú. Týmto miestom je Hamilton Server. Centrálna databáza na serveri obsahuje všetky dáta systému Hamilton SFA. Na prehliadanie a editovanie údajov sa používa aplikácia Hamilton Backend. Všetky informácie nachádzajúce sa v systéme slúžia manažmentu spoločnosti na získanie aktuálnych, ale aj historických informácií o zákazníkoch a produktoch. Rovnako slúžia na plánovanie a detailné sledovanie výkonov mobilných užívateľov. Zoznam zákazníkov je riešený formou zákazníckych kariet, v ktorých sa nachádzajú všetky potrebné údaje. Podobným spôsobom je riešený aj zoznam produktov. Otvorením karty vybraného produktu sa zobrazia všetky potrebné informácie s možnosťou ich zmeny. Hamilton Backend slúži zároveň aj ako administrátorský nástroj, pretože umožňuje definovať rôzne pravidlá použitia, či už konkrétneho zákazníka, vybraný produkt alebo užívateľa. Spracovanie objednávok je taktiež definovateľné a svojou podstatou umožňuje pracovať nielen s priamymi, ale aj s transferovými objednávkami. Systém Hamilton SFA môže pracovať v autonómnom režime, to jest ako samostatný systém bez nutnosti napojenia na podnikový informačný systém. Je však lepšie ho integrovať. Integráciou sa zabezpečí konzistentnosť údajov základne a zároveň sa minimalizuje potreba manuálneho prepisovania údajov a dokumentov, ktoré je možné preniesť medzi systémami elektronicky. Napojenie na informačný systém zákazníka je závislé od používaného typu informačného systému. Podporovanými informačnými systémami sú napríklad Minerva, MFG, Navision, Spin, ale aj iné informačné systémy menších lokálnych výrobcov. Samotné pripojenie na podnikový informačný systém odberateľa môže byť realizované pomocou niektorého z podporovaných rozhraní SQL, EDI alebo importom a exportom dát v niektorom zo štandardných formátov XML, CSV. Prínosy riešenia možno charakterizovať v dvoch základných bodoch. Na jednej strane umožňujú obchodným zástupcom pracovať vždy s aktuálnymi dátami a na druhej strane má manažment spoločnosti prístup k dátam v reálnom čase. Na základe reálnych skúseností so systémom Hamilton u našich referenčných zákazníkov je možné spomenúť aj ďalšie prínosy ako zvýšenie produktivity práce, najmä zrýchlenie objednávkového procesu, zvýšenie informovanosti obchodníka, okamžité informácie o práci obchodníkov vo forme pravidelného reportingu, detailné informácie o správaní sa zákazníkov s možnosťou ich ďalšej analýzy, zníženie nákladov na zber, spracovanie a distribúciu informácií. Staňte sa aj vy súčasťou Hamiltonu a vstúpte do nášho sveta. Viac informácií na stránkach www.hamiltonsfa.com.